panové dneska. Tu máme ďalšie videjko, ako vidíte, už som bol skoro na mytiku, ale spadol som a vyjde videjko, kde dáme mytik asi a teraz si môžeme otvoriť tento legendary Stardrop na 50. týri, ale najprv si ideme zahrať jednu hru s Lowom a uvidíme, či vyhráme. Lebo s tým doskinom som ešte nehral hru. Keď ste nevedeli minulé videjko, čo mi padlo vo Wasabi evente, tak si ho môžete ísť rovno pozrieť. No a teraz môžeme ísť rovno znižiť čestky, musím sa pozrieť ako, aha, on treba takých vtáčikov. A kamo, nechcem vidieť ani jeden komentár, čo by naznačoval to, že čo ten Low strieľa. Lebo ja fakt už reálne ani jeden, lebo ma fakt naštvete. Poďme teraz rýchlo na stred. No tak to je GG. Ja som tam išiel na stred si zničiť čestky a tam taká 8 pavrová emska. Kámo, tak to je GG, tak dajme ešte jednu hru, lebo toto bola hnus. Ja som sa teraz fakt zbláznil, lebo mi to fakt akože lezlo na nervy. Kamo, proti nám je Crow s tým skinom a Fink s Alien Fameom. Teda nie s Alien Fameom, ale s Solar Fameom, kamo, what the hell. No neviem, že to volá Solar Fame, ale to je ten červený. Ten neviem, ako sa volá. Martian Fame, alebo niečo také sa mi zdá. Kamo, kamo, ja prejdem polovicu mapy a zabijem ma Karl, ktorý sa ku mne pritiahne. Čo to je? Tak môžeme si stvoriť tento legendary Stardrop. Tak, typujte, čo tam bude do komentárov a ja dávam open o 3, 2, 1, pum, a čo tam bude? Hypercharge na El Prima, kamo. Môže dať mi niečo lepšie, nejaký brawler alebo skin, kamo, co to je? Kamo, ideme sa pozrieť na El Prima a samozrejme nemám powerpointy, takže si ho nemôžem vylepšiť. Takže ideme si s El Primom zahrať, ale samozrejme nemám hypu ako inak. Veľký potlesk. A teraz je proti nám Ruffs, kam on má jediný, teda, že je tam jediný, to je jediný brawler, ktorý má nejaký ranked odmenu, alebo jak sa to volá, proste nejaký ranked rank, alebo jak sa to povie, silver. Ale dúfam, že túto hru teraz neprehrám, kamo, ale ten Mortis, aká mi ide, tak ja si radšej môžeme ísť rýchlo zničiť čestku, než ten Mortis príde a rozseká ma. Pretože to sa asi stane. Kamo, teraz sa poď, kamo, dáva smutný pin, takže yes, máme to. A teraz sa mi nejaká Mr. P ho blbosť ide. Kamo, ne, Bonnie ma zabije, zdráme zo stredu. Bum, je down, yes. Kamo, môžeme sa ísť pozrieť, poďme po šaline, bum. Kamo, poďme po šaline, bum, down. Ideme sa pozrieť na stred, kamo. What? Tu ešte nie sú ani čestky vybraté, no tak to si berem. To si berem 12 powerový El Primo vs 2 powerový Mr. P. Uno reverse by som tak povedal tomu Mr. P. Kamo, jeho vecička zemře. A ja teraz El Primo, ne, kamo, on ešte sa vie, yes. Uno reverse Mr. P a nice! Konečne som vyhral na videjko s El Primom. Tak, nice, vyhrali sme. Tak, toto bylo pre toto videjko všetko. Keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa o ďalšom videjka. Majte sa, čus!